Vitaj na dnešnej meditácii. Pohodlne sa usaď, úplne sa uvoľni, zakoreň sedacie kosti do podložky, uvoľni plecia, uvoľni tvárové svaly, uvoľni rytmus svojho dychu, prehlb každý nádych a predĺž každý výdych. Zatvor oči bez tlaku na očné viečka a len chvíľu pozoruj. Pozoruj zvuky, ktoré počuješ. Pozoruj pocit, ktorý cítiš na svojej pokožke. Pozoruj kyslík, ktorý prichádza cez nosné dierky do tvojho tela s každým nádychom a potom s každým výdychom odchádza, keď splní svoju funkciu. Funkciu podpory tvojho života. Chvíľku vnímaj, čo vidíš za očnými viečkami. Zadívaj sa cez zatvorené oči a vnímaj tvary a farby. Skúsi predstaviť zlatú farbu, ktorá pomaly začína zalievať celé tvoje telo. Kúsok po kúsku celé tvoje telo žiari zlatou farbou. Ty vnímaj, dýchaj, pozoruj a započúvaj sa do meditácie otvorenia brány k prosperite. Meditácia otvorenia brány k prosperite. Žijem v priateľskom vesmíre a všetko sa deje pre moje vyššie dobro. Už len toto zistenie, toto tvrdenie otvára v mojej mysli priestor, aby som začala na seba nazerať ako na ženu, ktorá si zaslúži hojnosť, blahobyt, prosperitu. Začínam vidieť seba ako ženu, ktorej sa brána k prosperite otvára do Koránu. Vesmír, Boh má pre mňa pripravené všetko, čo potrebujem. Dokonca oveľa viac. Všetkého je dostatok. Nie je dôvod žiť v strachu z nedostatku. Nie je dôvod cítiť obavy a úzkosť. Peniaze nie sú zlé ani dobré. Sú len nástrojom, ktorý môže v rukách dobrých ľudí robiť nádherné veci. A ja som dobrý človek. Peniaze môžu byť strojcom lepšieho sveta? Ak prestaneme súperiť a začneme spolupracovať, ak začneme tvoriť. A ja chcem byť toho súčasťou. Začína mi jasne chápať, že peniaze nie sú koláč, z ktorého ubúda a tým najslabším, tým, čo prídu neskoro, už nezostane. Už chápem, že peniaze sú ako prúd vody. Peniaze sú energia. Energia, ktorú dostávam za kreativitu, za jedinečnosť, za pracovitosť, za vytrvalosť, za odvahu. Peniaze sú odmena za to, čo robím pre komunitu, čo robím pre spoločnosť. Peniaze sú prúd a neustále pritekajú a ja už sa nebojím ich nedostatku. Zaslúžim si postaviť sa pod vodopád hojnosti a prosperity? Zaslúžim si zažiť ich silný tok? Zaslúžim si pocítiť tú sviežosť dostatku? Dovolujem si tvoriť hojnosť a priťahujem ju do svojho života. Tvorím s ľahkosťou a bránu k prosperite s radosťou otváram. Žiť v hojnosti a v prosperite už viac pre mňa nie je ťažké. Peniaze sú energia peňazí, ktorá ku mne prúdi sama. A ja viem, že čím viac unikátnej energie vložím do mojich projektov, do mojej práce, čím viac zlepším, obohatím alebo zjednoduším deň alebo život ostatným ľuďom, mojou prácou alebo mojim tvorením, tým viac energie potom dostanem vo forme peňazí. Lebo si to zaslúžim. Brána k prosperite sa otvára a ja s radosťou očakávam úspech. S odvahou a ľahkosťou vykračujem do ďalších dní a vyhrňam si rukávy, aby som poslala skvelý kus energie svetu a svet potom pošle skvelý kus energie mne.
K mojej práci budem pristupovať inak ako kedysi. Vložím do nej celé srdce, pridám k nej úsmev. Som pripravená pomôcť, poslúžiť, povzbudiť, tvoriť. Urobím niečo naviac pre ostatných a viem, že požehnanie bude prichádzať. Nadšene očakávam, že sa budú diať zázraky. Vítam nové príležitosti a som pripravená prijať všetky dary, ktoré budú ku mne prichádzať. Už poznám svoju hodnotu, poznám svoju cenu. Žijem v priateľskom vesmíre a peniaze sú nekonečný, silný prúd a pre každého je dostatok, aj pre mňa. Moja brána k prosperite, brána k hojnosti sa práve otvára.